Moja cesta ku geológii bola trošku zložitá. Ako mladý chlapec potápať som sa prvýkrát dostal k moru, kde ma neskutočne zaujal svet pod morom, živočíchy, rastliny, tak som sa rozhodol študovať biológiu. Ale keďže Československo vtedajšie more nemalo, tak som si zvolil inú cestu. Začal som študovať paleontológiu, aktuopaleontológiu, čiže porovnanie života dnešných organizmov v moriach s životom organizmov v moriach minulých. Nádherná panoráma sútoku Moravy a Dunaja. Pred nami hrad Devín, ktorý je dôležitý nielen z historického hľadiska, ale aj z geografického a geologického. Mojím veľkým vzorom bol docent Ján Seneš zo Slovenskej akadémie vied, ktorému vyšla vtedy knižka Expedícia Cayo Largo z výskumov na Kube. Práve s jeho skupinou som mal možnosť pracovať na Jadranskom mori v Rovinni, v Inštitútu za istražívanie mora, kde som robil jednu polovičku svojej diplomovej práce a druhú som robil na Slovensku, na slovenských geologických lokalitách v oblasti Kováčovských kopcov. Takže som zrovnával život v moriach pred 23 miliónmi rokov s životom dnešných morí. Málo kto by veril, že tieto kamene vlastne predstavujú more spred 13 miliónov rokov. Zhruba také, jak je dneska karibské alebo iné tropické moria. Žili tu korály, koralové ryby, delfíni, sfírny, čo len chceme. Dnes predstavuje tento pieskovec, táto hornina, vlastne stopy po mori, ktoré malo kedysi Slovensko. Lokalita Sandberg je svetového významu nielen pre Slovensko, pre celú Európu, ale pre určenie veku v Treťohorách. Skamenelé živočíchy Treťohôr nám hovoria o spôsobe ich života, o klíme, o proste dobe, ktorá je dávno za nami a ktorá tu panovala. Mnohé z týchto zvierat, keďže boli ťažené v Štokeravskej vápenke, sú uložené v Viedenskom prírodovedeckom múzeu. Časť zbierok sa nachádza v Bratislave. Výuka sa nezaobíde bez zbierok a ukážok, či sú to minerály, horniny, živočíchovia, fosílie. A našim študentom teda poskytujeme širokú paletu možností ohmatať si, naozaj vidieť, jak organizmy vyzerali, ako žili. Ale nielen organizmy, všetky proste geologické artefakty. Geologické procesy sú veľmi dôležité pre človeka. Veď nieraz čítame o zemetraseniach, výbuchoch sopiek, vlnách tsunami. Všetko je to vlastne geológia, pohyb kontinentálnej kôry a nie len kontinentálnej kôry, ale celej litosféry, proste je to život našej planéty.